Takže si to s tým kongresom nerozmyslíš? Kedykoľvek inokedy by som ti ruky nohy boskávala, ale teraz to proste nejde. Myslíš, že to ocení? Kto? Adam. To, že sa kvôli nemu tak obetuješ. To nie je obeta. To je láska. To je ženská blbosť. A ja sa ju v tebe snažím zlomiť tým, že chcem z nás troch urobiť silný ženský tým. Áno. Ja už dôverujem len ženám. A ty by si mala tiež. A povieš mi už konečne, prečo tam odmietaš ísť ty? Za všetkým hľadaj muža. Je v tom nejaký chlap? Nejaký nevydarený vzťah? A povedzme, že je tam človek, ktorý ma neuznáva a ja sa s tým človekom odmietam konfrontovať. A keďže tam odmieta ísť, Rebeka, pôjdete tam vy. No, moment, ja tam nemôžem ísť. Tiež tam niekoho mám. Pre zmenu muža, ktorý ma uznáva až príliš. Profesor Blanár, môj otec. Nechcem sa s ním stretnúť. Zás mi bude tlačiť do hlavy, ako som sa zahrabala v Bratislave. Zahrabala? Práve, že by ste mu ukázali, aká ste šikovná, že vaša primárka vám natoľko dôveruje, že vám zverí svoj mimoriadny príspevok. Dobre, a ešte jedna vec. Bude sa ma pýtať na Braňa. Či zatestoval. A ja poviem, že nie, a on povie, že to je moja vina, lebo som ho nevedela správne motivovať. Dobre, tak ak vám to dám príkazom, pôjdete. Tlačíte na mňa ako môj otec a to nemám rada. Dobre. Samozrejme, chápem. Tak ale rozhodnite sa dobrovoľne. Prosím ťa, vybal to. Kto je ten chlap, kvôli ktorému tam nechceš ísť?